Ty ma kameruješ? Som s teba strašne sklavaná. Ale aj tak si vždycky budem uvidieť. Kameruj, prosím. Kameruj ho. No, ale strašne vtipné. Čaute, ja som Pavel. I am Ella Bitch. Anywhere, I'm from Choli Ganga. Oh yeah. Jau! Ty to si nechám troška rozpustené. Hej? Počkaj. Nie, tak. Jak predtým, ako to bolo. Iba troška. Ešte viac. Takto. Ešte toto daj dole. Troška. Tak, dobré. Som Johanka z Arkádie. Au! Neboj sa, teraz toto je jediné, čo tu boli. A povieš, že to zase nebude boleť. Tak. To sa pamätá niekto. Máš ju na ruke. Fuj. Prepáč. Pošťala som ju. Keď som mala to Ešte je hovno to. Pozor. Tak. To boli, tak si drž bolesť. Ježiš, že Malia prežil to a všetkým odpustil. Dík more. Musíš to obetovať. Obetuj tú bolesť. Obetuj to. Už Poď, nebude to dobre, prisahám. Ale nestaví. Teraz to bude najviac boleť. A je to. Teda. A je to. Áno, bolo to dobré. Ešte Teraz si urobil to isté, čo ja. Nie, neurobil som to isté, čo ty. Prosím, pozor, tak, nie. Tak to ešte roztiahnem. Ale to by mala dobre. Čo je, no ty pišle. Tak som kokos načal. Ja to netrafím. Ale to tak má byť. Počkaj, veď rozšústa. Vedíš to. Ja chcem, aby si mal takto. Mňa to bolí, ty vole. A teraz polky. Ona má kúšte. Dada. Tak som popriem do nás. Prosím, iba to ukážeš strieť. Mne to bolí, ale úplne zapletené moje vlasy. Nemáš. Čo mi stá? Máš to dobré. Tá buzna malá esperando mi. Není už normálne. To tak má byť. Paviel alebo písa. Takže chcem si povedať, že Paviel má strašne sklamal, že vôbec nevie kaverničku. Vôbec sa nevedel učesať. Pozrite, aký mám to. Nie, no to je úplne strašné. Tu som ja nejaký strom, ale to. No dobrý, takže akože chcem povedať, že tá milá pani Ivana Christova sa tam absolútne nevysná. Ja vám poviem aj dôvod, viete prečo? Díka bož, ja som sa opäť dobre už nedovolila mi ho poprvé aj dokončiť a po ďalšie opäť to zničila a potom to ide na verejnosť, že aké má vlasy. Pichajco, vidí ma to bolo. A to bolia. A tam bieli. Chcete ešte niečo odkázať Pavielovi? Že ho udáš moc.
Chcete niečo odkázať Ivane Christovej? Ivana by mali Nech si udá. Mňa to absolútne netrapí, pretože ja sa nemám za čo spovedať. Ja som nič za nej spravila plne svoju robotu a Ibi Majka je môj dobrý kamarát. Je to pravda, robil som účet a vyzeral úplne dobre.